Ahojte všetci, zdraví vás Míšo Duchoň a toto je ďalšie pokračovanie fitnessa podcastu asi po dvoch rokoch. Nevadí, každopádne asi ste si včera všimli prvý článok o tom, ako ostať zdravý počas jesenia a zimy. Áno, áno, ochladilo sa nám vonku. A dnes budeme nadväzovať na tento článok týmto rozhovorom o otužovaní, keďže veľa ľudí hovorí o tom, že otužovanie pomáha zlepšiť imunitu, zdravie, menej budete prechladávať. A ja som sa rozhodol na túto tému porozprávať s, môžeme ho nazvať, že s odborníkom. A tým bude Michal Lakatoš, ktorý je silový tréner, pôsobí vo Vranove na Toplov, je to nedávno čerstvo certifikovaný SFG tréner, čo je celkom prestížna certifikácia silová, ale takisto je to aj zakladateľ klubu otužilcov s názvom Ľadoborci Slovensko. Môžem vám povedať, že sa máte na čo tešiť. V tomto našom rozhovore vám Michal povie, ako sa k tomu dostal, aké sú tie jeho benefity, či teda naozaj budete hneď zdraví, nikdy neochoriete, alebo sa možno aj dozviete, že aj taký Michal niekedy dokáže ochorieť. Dávam tiež konkrétne rady, ako začať s otužovaním. A hlavne, čo vám môžem špeciálne slúbiť, sú veľmi zdravé názory, ktoré Michal má. Či už na pohyb, či už na stravu. A v tomto prípade budete počuť veľmi zdravé názory na to, ako začať s otužovaním, čo robiť a čo nerobiť. Čiže, ak chcete robiť niečo pre svoje zdravie, vrelo vám odporúčam tento náš rozhovor. No Michal, takže rád ťa mám na linke a prvá otázka na teba je, ty si založil Ľadoborci Slovensko, je to tak alebo sa mýlim? Áno, je to tak. A ako si sa k tomu dostal? No ja som v podstate začal pár mesiacov predtým s otužovaním. To znamená, ak sa nemýlim, tak to bolo niekde v roku 2011, ale na roky som slabý, takže proste leto predtým som začal s otužovaním ja osobne a začalo to teda nejakými sprchami, to aj odporúčam ako pre začiatok. Potom som teda v zime začal už otužovať vonku. Bol som členom Vranovského klubu, ktorý už tu existoval. No a v januári, následne ešte tejto sezóny, som sa rozhodol, že pôjdem nejakou vlastnou cestou a vtedy som založil Ľadoborcov Slovensko. Takže v podstate na základe nejakých mojich pozitívnych skúseností s tým a nadšenia, ktoré z toho vzniklo, tak som sa rozhodol založiť vlastný klub a ísť nejakou vlastnou cestou. Paráda. A keď už hovoríš o tom nadšení, tak čo je to, čo ti na tom spôsobuje najväčšie nadšenie? Prečo v podstate otužuješ a aké benefity toho vlastne pociťuješ? No, tak úplne tie najrýchlejšie sú z toho, keď človek vyjde z tej studenej vody, alebo keď sa mu tam podarí vojsť prvýkrát do tej ľadovej. Ja som úplne prvý taký pocit mal ešte som len, myslím, že to bolo ešte pred sezónou, išiel som s mojím otcom, môj otec už v tej dobe otužoval. Tak to bolo taký môj prvý, že ideme na domašu a vošli sme do domaše, mala 10 stupňov a ja som si tam počítal, že by som bol aspoň minútu a pol. Mal som z toho obrovskú radosť, lebo samozrejme prišli nejaké endorfíny z toho a ešte som sa pýtal otec, či už toto bude to práve otužovanie a otec sa zasmial a povedal jasné. Tak som bol veľký otužilec v tej chvíli a fantastické pocity práve z tej taká eufória a z tých endorfínov. To samozrejme ešte nebolo to práve otužovanie, to sa nedalo považovať za ľadovú vodu, ale veľmi podobné pocity sú a možno násobne lepšie, keď už človek dokáže vliesť do tej vody ľadovej v zime a vyjde z nej a tie pocity potom sú jednoducho príjemné. Samozrejme, benefit nie je len to je taký ten prvý, prvoplánový, ten dobrý pocit, ale pôsobí to otužovanie dobre na regeneráciu. Sme športovci poväčšinou, takže regenerácia pre nás veľa znamená.
A takisto potom pri pravidelnom otužovaní, a to pripomínam zvlášť, že pri pravidelnom, teda nie len, že príde sezóna a my ideme do ľadovej vody, urobíme si pár selfie, dáme to na Facebook a sme otužilci celú sezónu a potom ako si prestaneme, alebo povedzme neotužujeme ani počas týždňa, len keď ideme v sobotu na tréning, tak to veľmi neodporúčam. A vtedy sa nedostavia ani tie benefity, ktoré sú hlavné, a to je nejaké posilnenie imunity a v podstate to, že človek je menej často chorý. Neznamená to, že keď otužujem, nie som vôbec chorý, môžem ochorieť, ale oveľa rýchlejšie sa z toho zotavím. Čiže jednoducho posilnenie imunity pri pravidelnom otužovaní, a to vzniká niekde po 2 rokoch pravidelného otužovania, takže oplatí sa vydržať. Aha, super. A čo tak po mesiaci? Cítiš tam už povedzme niečo také, že je ti menej zima, alebo sú to skôr fakt také maličké benefity? Toto budú nejaké subjektívne pocity, ktoré ja som osobne pociťoval už po prvých sprchách ľadových každé ráno. V podstate sa do pár sekúnd zmení nálada. Človek musí v prvom rade niečo prekonať. Ja považujem, teda stále som zastancom, asi najlepšia príprava podľa mňa je pravidelná ranná sprcha studená, alebo striedava, striedať teda studenú s teplou. A považujem ju aj za niekedy náročnejšiu ako nejaký pravidelný tréning vonku, už keď je teda zima a ideme s ľadoborcami, s partiou, pretože doma ráno, keď staneš, si ešte taký pokrčený, taký sám, a v tom momente vlastne vstúpiť do sprchy a ty máš jediný to rozhodovacie právo, či dáš studenú alebo teplú, tak tam je často väčší boj s tým spustiť tú studenú a ešte taký rozohriatý po polnoci a prispatý sa osviežiť. Takže je to ťažšie niekedy ako ten tréning, kde je viac ľudí, človek sa chce ukázať, nechce sa nechať zahambiť, tak tam lezie. Je tam akási taká motivácia z tej skupiny. Aha. Čiže už tam pri tej sprche sú prvé také, toto sú okamžité benefity, ktoré človek pocíti, že sa prekoná, že to dá, a po pár sekundách v podstate sa cíti lepšie, má lepšiu náladu a podobne. OK, čiže keď sa chcem tiež niekedy vydať do ľadového jazera, naozaj s vami to je čo, tá voda má koľko, 4 stupne alebo tak? No tak počíta sa oficiálne za ľadovú od 4 do 0. Ano. V našich podmienkach samozrejme do minusu nepôjde, ale niekde v mori, v tých severských krajinách môže ísť až do minusu. Aha. To sme ešte nezažili, ale nám úplne stačí tá 0, od 0 do 4. Už to má svoje, už to že tiskuje. Jasné. A keď chcem ísť hneď do takej ľadovej, tak odporúčaš predtým nejaký tréning doma, alebo vlastne teoreticky na takých tých pár sekúnd by som mohol skočiť už aj teraz bez akéhokoľvek tréningu, alebo si myslíš, že je to skôr nebezpečné a dostanem tam nejaký šok a zamrznem? No, to je veľmi dobrá otázka. Ja osobne aj v rámci klubu vo všeobecnosti odporúčam vždycky prípravu. To odporúčam vo všetkých smeroch, aj v tréningoch, aj všade, kde sa pozriem, odporúčam prípravu. Čiže aj pri otužovaní. Samozrejme, poznám veľa ľudí, ktorí prišli v zime, vyskúšali okamžite, predtým nemali žiadnu prípravu, vyskúšali okamžite vliesť do vody. Ak sa takýto človek dobrovoľne prihlási aj k ľadoborcom a príde a chce si to takto vyskúšať, je to na jeho zodpovednosti, ale v tom prípade aspoň dohliadam na to, aby vyletel odtiaľ do minúty. Teda nechcem, aby došlo k takej tej štandardnej chybe začiatočníkov, že teraz si ideme dokazovať, koľko minút vydržíme, a pritom som tam prvýkrát, to neodporúčam. Dá sa to bez problémov zvládnuť aj takýmto spôsobom v prípade, že som zdravý, a že ja určite viem o sebe, že som zdravý, teda absolvoval som prehliadku, nie len, že si myslím, že som zdravý. Tak to telo samozrejme krátky pobyt v studenej vode vie vydržať, vie sa z neho bez problémov dostať a vôbec nemusím byť ani následne chorý. Ale nedá sa to brať ako všeobecné odporúčanie, lebo ak by sme to tak brali a teraz by zo 100 ľudí, teda 100 ľudí by sa rozhodlo ísť týmto spôsobom, tak som presvedčený o tom, že druhá väčšina z nich by mala nejaký zdravotný problém
potom ako by teda z tej vody vyšla. A nejaká časť ľudí by nemala žiaden problém. Takže ja skôr odporúčam pripraviť sa a vôbec nevidím zmysel ani v tom, že nejak ignorovať prípravu a ísť do vody len tak. Dobro. Čiže ako by mala vyzerať taká príprava? Koľkokrát za deň, akou vodou, úplne tou najstudenšou a ako to má spraviť? No, tak opäť individuálny prístup. Každý je v inom štádiu. Poznám teda pár ľudí aj z nášho klubu, boli skôr predtým v klube teplovodných kačičiek a takíto ľudia ťažšie teda prechádzajú do studenej vody a tam odporúčam začať striedavým sprchovaním teplou a studenou vodou, pričom končíme studenou. Čítal som aj zo pár článkov, ktoré veľmi metodicky odporúčali prípravu, kde sa hovorilo o tom, ktorou nohou začnem a jak pokračujem. Celkom som sa s niektorými stotožnil, ale ja budem hovoriť za seba a nejak by som to veľmi nekomplikoval. Proste staňme ráno, vstúpme do sprchy, dajme tam studenú. Ak nemáme tú odvahu, začníme teplou, nakrátko vystriedajme tú studenú, opäť tepla, znovu nakrátko tú studenú, predĺžujme ten interval tej studenej vody, ukončíme to studenou, dajme sa do sucha, zaskáčme si trošku doma, lebo najlepšie je potom sa zahriať vlastným pohybom, nie pri nejakom tepelnom zdroji. Takže úplne jednoducho, aj kvôli tomu, aby sme nemali ten pocit, že teraz ideme robiť nejakú diplomovú prácu z toho. Proste stanem, idem a zachovám si to pravidlo, že každé ráno toto urobím, naštartujem fantastický deň, budem mať kopec energie a ten prvý moment tej eufórie z toho otužovania si vezmem do toho dňa ako celkom slušný benefit. Potom samozrejme pri pravidelnom takomto sprchovaní ten človek už pociťuje aj na sebe tie zmeny, že trochu inak vníma ten chlad, potom prídu tie, my aspoň organizujem ako ľadoborci pravidelné spoločné tréningy. Začíname už vždycky 1. septembra, hoci ešte voda samozrejme nie je žiadna ľadová ani studená niekedy, ale ide nám práve o to, aby sme tí, ktorí plánujú s tým začať, aby sme im vytvorili návyk na tie pravidelné soboty, ideme spolu. My vlastne ten štart tých otužilcov, ktorí teda majú záujem s tým začať, teda tých ľudí, ktorí majú záujem začať s otužovaním, podporujeme tak, že sme teda naštartovali tzv. Prípravnú sezónu od 1.9., kde sa každú sobotu stretávame a funguje to presne takisto ako počas zimnej sezóny, čiže stretneme sa, ideme do vody, pobudneme tam, ideme von, urobíme si nejaké fotky na report a pokecáme a ideme domov. Čo slúži potom ako nejaký taký pevný bod, aj keď človek doma otužuje, tak má nejaký pevný bod, že super, idem teraz zase o týždeň, idem tam, tak uvidím, ako to budem znášať, keď teraz som sa takto pripravoval. Čiže trošku aj taký psychologický efekt. No a samozrejme podporujeme tú pravidelnosť, čiže začať s tým otužovaním skôr, nečakať len na sezónu a podporovať sa aj v tom teda samostatnom tréningu doma. Super. Ktorý ja odporúčam. Čiže kedy si bol ty naposledy chorý napríklad? Neviem, podľa toho, čo berieme pod chorobou, lebo mal som nejakú výrozu nedávno. Také tie klasické jesenno-zimné choroby, ako prechladnutie, alebo kašel, nádcha. Prechladnutie som mal, tuším, aj minulú sezónu nejaké. Ako, u mňa to je otázka asi 2-3 dní, čiže nejakú takú vážnu chorobu, kde by som zostal ležať, no, zvážujem. Hádam som aj mal, neviem, či to bolo tohto roku. Áno, mal som a trvalo to asi 3 dní tiež. Jeden ma to zložilo na zem a o dva dní už som bol relatívne v poriadku. Takže ako som povedal, neznamená to, že nebudem chorý. Jasne. Nikdy, aj keď sú aj také prípady, ale znamená to, že aj keď budem chorý, tak ten organizmus sa s tým oveľa lepšie vysporiada.
Ja mám tú výhodu, nevýhodu, že teda pracujem s ľuďmi, s veľkým množstvom ľudí počas dňa, teda veľa ľudí sa premelie cez sítko, ja pracujem ako tréner, takže mám vyššiu pravdepodobnosť, že môžem niečo chytiť. Ale práve aj vďaka tomu, že sa otužujem už nejaký ten rok, tak nejakých pár rokov, tak sa myslím celkom úspešne vyhýbam nejakým vážnejším zdravotným problémom. Super. Dobre, na záver by som sa ťa chcel spýtať, či máš nejaké rady, ako to nejako nepokaziť s tým otužovaním. Napríklad všimol som si na vašej stránke, to je ladoborci.slovensko.sk, že chlapi sú v čiapkách vo vode. Ano. To znamená, že ty odporúčaš čiapku, alebo odporúčaš vôbec ponárať hlavu, alebo ako je to s hlavou? No, tam s tou hlavou, to je dobre, že sa pýtaš, lebo ja na to nepoznám akúsi 100% pravdivú odpoveď. Čítal som z niektorých zdrojov, že hlavu určite nie, z iných zdrojov, že hlavou pomaly treba začínať. Ja sa osobne držím toho, že hlavu neponáram, ani ju neodporúčam nejak vážnejšie otužovať v ľadovej vode, ale neviem, či ja mám pravdu v tomto. Ale my teda čiapky používame, cez hlavu teda odchádza dosť veľa tepla, takže my čiapky používame, niektorí členovia používajú aj rukavice, ja som od istého času prestal používať neoprenové rukavice alebo vôbec akékoľvek doplnky, to znamená, že idem iba v topánkach v prípade, že je neisté dno, ale inak odporúčam teda žiadne nejaké doplnky špeciálne, okrem čiapky. No a čo by som odporúčal, čím sa to dá pokašľať, je práve tá prvotná eufória. Sám som ňou prešiel v začiatkoch, to sú kadejaké súťaženia, kto dlhšie vydrží a ty si vydržal len 3 minúty a 4 a podobné veci. V začiatkoch to vôbec nemá čo robiť. Samozrejme, ak človek otužuje nejaký ten ročik, tak môže pracovať na tom, aby povedzme vydržal dlhšie, ale inak pracovať ako tak, že bude pravidelne otužovať, sa na tom veľmi nedá. Čiže podporovať to otužovanie aj samozrejme nejakou športovou činnosťou, teda nie len, že jediné, čo ja robím pre svoje zdravie, je, že v sobotu idem do ľadovej vody. Čiže šport teda kombinovať s tým pravidelným otužovaním a dávať si pozor na tú eufóriu z toho, že wow, tak ja som konečne v ľade a teraz vy uvidíte všetci, ako ja tu dlho vydržím a vás položím, hoď vy otužujete 5 rokov a ja som tu prvýkrát, ale budem tu toľko, čo vy. No potom väčšinou z toho bývajú dlhé triažky, niekoľko hodinové. Človek sa v lepšom prípade z toho dostane tak, že teda sa potrasie zo pár hodín a keď je zdravý a tak ďalej, tak sa mu nemusí nič stať, ale toto by som už naozaj považoval za veľké riziko na to, aby sme tým pokazili celú tú dobrú myšlienku. No a pre ľadoborcov špeciálne platí nulová tolerancia na alkohol pred otužovaním, počas akcií a dokonca by som trval na tom, že aj po. To znamená jednak z dôvodu, sú to akcie, kde často chodia rodiny s deťmi. To znamená, prídu sa pozrieť aj rodiny, príslušníci, sú tam deti. My chceme prezentovať zdravý životný štýl a vidieť tam potom, ako si nalievame do pohárikov, ako sa to točí znovu okolo fľaše. Tak toto ja som jeden z dôvodov, prečo som v podstate si založil vlastný klub, je, aby sa toto v žiadnom prípade neprezentovalo. No a robiť to ešte pred otužovaním, to už nepovažujem za nevhodné, ale za absolútny hazard a absolútnu hlúposť. To je proste nulová tolerancia na alkohol. A keďže to občas niekde zaregistrujem, tak to upozorňujem aj teraz, keď sa už na to pýtaš, čím sa to dá pokaziť, tak týmto úplne najviac sa dá pokaziť. Celá myšlienka a celé to otužovanie a všetko okolo toho. Takže pozor na tú prílišné nadšenie, na tú eufóriu po,
otužovanie, alebo počas toho, keď ja vydržím tú prvú minútu, kde sa rozdýcham a už mám pocit, že je všetko v poriadku, že už som tam, už je to OK, už panika odišla, tak teraz tam budem držať rekord. Toto, na to treba dať pozor. S tým sa stretávam najčastejšie. Posledné dve otázky. Prvá je, ty spomínal, trénovať ráno. Je možné trénovať aj povedzme, že na obed, kto môže, alebo večer v sprche, alebo to nie? To už nech si každý nájde, čo mu vyhovuje. Ja som to v začiatku robil tak, že som to robil určite ráno. Potom počas dňa, ak som mal nejaký priestor, tak som takisto skúšal sprchu a večer som dokonca robil také veci, že som z studenej sprchy vyšiel na balkón len tak s uterákom, no a tam som sa snažil nejaký čas vydržať a povedzme kontrolovať si dýchanie a podobné veci. Samozrejme, bolo to v zime, čiže malo to podobnú atmosféru, ako keď som vonku, tak myslím si, že aj to mi celkom pomohlo dobre sa pripraviť, ale už som mal prichystaný zázvorový čaj, my sme si to nazvali ľadoborec čaj, to znamená nastruhaný zázvor, zaliatý vriacou vodou, potom je tam kúsok medu a citrónu, takýto jednoduchý recept. Zázvor samozrejme fantasticky rozohreje, takže ja som mal pripravené vždycky tento čaj. Po skončení tohto môjho manévru som sa zahrieval nejakým skákaním, klikmi, jednoduchými cvikmi, no a potom už som sa len prikryl perinou a relaxoval. Ak to človeku nevadí, ak mu takáto činnosť neprinesie to, že potom má zlý spánok alebo jednoducho nemôže zaspať, tak môže bez problémov robiť aj takéto tréningy, aj večer teda, domáce. Super. A posledná otázka. Ako by si poradil možno prekonať, nie že ten strach z tej studenej vody, ale zvyknúť si na tú studenú vodu? Vieš, že je dobré sa napríklad rozohriať, že tam pôjdem spotený do tej vody, alebo inak zahriať, alebo radíš proste ísť v normálnej teplote a čo najrychlejšie tam skočiť, alebo máš nejaké také typy? Alebo behnem v mikine a potom sa budem vyzliekať. No, tak to sme neskúšali, čiže neviem ti povedať, či by to fungovalo. Ale vyhol by som sa extrémom typu skáčem do vody. To je podobne nevhodné, ako keď v lete skočím do vody, kde je síce väčší rozdiel teplotný, ale zase toto je trochu iná teplota vody, čiže nejaký extrém by som nerobil. No najlepšie je prekonať to tréningom. Takisto ako inde, sám si športovec tak pozná, že najlepšie budem v pohode na nejakom zápase alebo na niečom, na čom mi záleží vtedy, keď sa dobre pripravím. Čiže podobne je to aj tu, pravidelne trénovať doma, to telo postupne pripraviť a ten prvotný strach, no veľmi pomáha práve to, že sa pridáš do nejakého klubu. A ten prvotný krok do nejakého jazera, rieky alebo do nejakého bazéna vonku spraví spoločne s partiou. Čiže ten tvoj strach prekonáš práve tým, čo je pre človeka prirodzené, že chceme trochu súťažiť, nechceme sa nechať zahambiť a podobne. A pokiaľ si je to skombinované s tým, že si dobre pripravený, že si pripravený aj na to, že budeš krotiť svoje emócie vo vode, lebo tam nie sú na mieste veľmi, a jednoducho vydržíš tam, povieš si teda, OK, vydržím tam 30 sekúnd, povedzme minútu, a pre prvýkrát vyjdem von a uvidím, čo moje telo na to povie. Toľko to vydržíš, pokiaľ sa pripravuješ, dokonca niekto aj keď sa nepripravuje, ale to sme hovorili, že to neodporúčame, toľko to vydržíš, vyjdeš von, zahreješ sa podľa odporúčaní, oblečieš sa, nebudeš zbytočne behať po vonku holý, pokiaľ už máš ako ten pocit, že už je v pohode, už je teplo, čiže jednoducho zachovať chladnú hlavu potom uvidíš v ten deň, nasledujúci deň, aká je reakcia tvojho tela. Pokiaľ nebudeš mať nejaký problém s tým, čiže bez problémov si to zvládol, tak vieš, že na budúce sa nemáš čoho bať, môžeš ísť opäť do vody, zase tam nebudeš robiť rekordy a necháš si niekoľko týždňov, mesiacov na to, možno celú sezónu, že sa budeš držať nejakej jednej, dvoch minút vo vode a nemáš čo pokaziť. Čo sa týka vstupu do vody, akým spôsobom, určite nie spotený, do extrému zahriaty, ale má zmysel sa trošičku rozhýbať a povedzme
párkrát zaskákať, nech naštartujeme srdiečko. Áno. Už po vstupe do vody sa automaticky aj tak zrýchli dýchanie. Je to prirodzená reakcia tela, netreba robiť paniku. Tiež má zmysel, hlavne už keď teda ideme viacerí do tej vody, zistiť, kto je ako na tom s plávaním. Pokiaľ sú slabí plavci alebo sú neplavci, tak nevyhľadávame priestory alebo takéto miesta, kde je hlboká voda. My tam takisto máme v našom regióne hneď vedľa rybník. V zime sa dá ísť z rôznych strán do toho rybníka. Jedna z nich je dosť problémová, pokiaľ sa urobí len diera na to, aby sme tam vošli, tak v podstate po treťom schodíku je už pád. A pokiaľ by tam niekto sa šmykol, tá diera na vstup do vody je obmedzená, čiže človek sa ľahko môže dostať pod ľad, kde bude panika, neviem plávať a je z toho problém. Čiže voliť radšej pličie vody, bezpečnejšie. Jednoducho pri vode a špeciálne pri otužovaní, kde teda mám tú vodu extrémne chladnú, by som nerobil žiadne experimenty a žiadne frajerinky, ale držal sa veľmi striktne nejakých bezpečnostných pravidiel. Teda sme spolu, ja osobne väčšinou to robím tak, že keď ide niekto nový, tak som pri ňom a strážim aj čas, aj to, aby teda zbytočne v eufórii sa nepustil niekde ďalej ako treba. Stačí mu vojsť povedzme po pás do vody a ponoriť sa tým, že si čupne. Bezpečnosť je zachovaná, sme tam všetci, čiže aj keby mal nejakú miernu paniku alebo čo, tak bez problémov vieme zasiahnuť a zostane zase pri dobrej myšlienke a nepokazí sa to nejakou hlúposťou. No paráda, Michal, super, takže díky moc za všetky informácie. Takže ja som sa pýtal hlavne pre teba, lebo ochladilo sa vonku a chcem aj trénovať to telo, aby to neochorelo. Viem, že to nie je také jednoduché, ako si správne povedal, môžeš ochorieť a nemusí to byť za mesiac, môžeš trénovať aj 2 mesiace, aj tak môžeš ochorieť, ale chcem ísť do toho, nech si to telo zvykne. Ja mám taký pocit, že ja som vždy trikrát viac zababušený ako všetci ostatní, ale tak to bola nízka, tak som pomalý, takže musím si niečo robiť. Takže budem ti držať palce a ešte pridám predsa len jednu, ja som zabudol na veľmi podstatný benefit, keď si sa na to pýtal. Pri tom, keď začína už jeseň, teda odchádza nám to slniečko, teplúčko. To je práve teraz. Teda začínajú, veľmi často sa hovorí o depresiách. Je to aj s vplyvom toho, že teda nemáme to slnko, možno nám chýbajú nejaké vitamíny, ale aj psychologicky to na nás pôsobí tak ponuro. No musím povedať, že u nás platí vyslovene pravý opak. Okamžite, keď začnú tieto sichravé dni a také tie zimné, tak to je už radosť na krajičku a dochádza úplne k opačnému efektu. My sa vyslovene tešíme z každého chladnejšieho dňa. Čiže veľmi veľký vplyv to bude mať na náladu. Jednoducho, keď sa rozhodnem, že s tou zimou ja sa skamarátim, no tak sa budeme kamarátiť. A vybalené. Ty si to otočil z negatíva, keď ľudia sú deprimovaní na pozitívum, kde vy sa tešíte, že idete otužovať. No je to tak, aj už len ten úvodný stav, no depresia, neviem, či nie je silné slovo na to, ale používame to. Nechcem sa hrabať v psychológii, ale na to, aby som ja bol v depresii, musím sám veľmi veľa urobiť. Takže keďže som od prírody lenivý, odmietam robiť veci, ktoré by ma teda kroky a je ich dosť, čo musím urobiť, aby som sa do depresie dostal, pokiaľ samozrejme sa nejedná o nejaký vážnejší stav. Čiže toto je napríklad jedna z vecí, ktoré ja nemám rád obmedzenia. Vadilo by mi, ak by som podstatnú časť z roka musel cítiť depresie len preto, lebo sa to tak akože takto to vychádza. No, zajde slnko, tak automaticky som zdeprimovaný. No už nie je tak pekne, skončil leto, treba makať, je zima, všetko. Jasné, tak to by mi vadilo. No. Takže držím ti palce a uvidíš, že už len ten prvý
moment, že ty sa v zime vyzliekaš do plaviek, ti prinesie taký zvláštny pocit. Nech ťa to neodradí, hej. Ja už som bol vo vodopáde v Gruzínsku. No vidíš, ale tak. Každopádne, to je niečo nepravidelné. To je presne skôr tá eufória, že idem do toho a potom proste 2 mesiace chcem byť v teple. Ale toto je verejný záväzok, že to začnem robiť pravidelne a do konca roku ti pošlám fotku, ako ideme viacerí do vody. A verím tomu, že tak inšpiruješ aj viacerých ľudí, keďže toto robíme ako určitú formu podcastu. Takže som zvedavý, aký vplyv, aký impact majú tieto tvoje úvodné rady pre ľudí, ktorí chcú začať otužovať. Čiže naozaj díky moc za tento pokec. Vďačne. Kde ťa môžu ľudia nájsť, keby chceli viacej tvojich zdravých, podľa mňa veľmi zdravých názorov? Kde ťa môžu sledovať napríklad na Facebooku? Tak na Facebooku fungujem na stránke Môj osobný tréner. Takisto ľadoborci majú svoju stránku na Facebooku Ľadoborci Slovensko, takže tam sa môžeme teda kontaktovať. No a potom ľadoborci sú sami o sebe ako kluby vo Vranove, v Nine, v Košiciach, v Prešove, v dokonca Dunajská Streda, teda Komárno, ak sa nemýlim, Komárno. No a dokonca sú aj v Prahe, teda pod KB5 gymom Praha, teda oni takisto chodia asi 4 krát do roka, majú taký svoj rituál, že idú, musím do Vltavy, alebo čo tam tečie. Super. Takže tam všade sa môžu ľudia pridať. Takže díky moc, ako môžeš počuť, tak Praha je nachystaná. Idem na to hneď teraz, úplne si ma namotivoval, idem sa osprchovať, dám dokopy rozhovor a dám ho hneď. Tak budeš mať aj vlastný zážitok hneď, super. Díky moc, ešte dneska trénuješ? No teraz už idem trénovať len ľudí, lebo som v práci, svoje mám už otrénované, takže idem, áno, trénovať ešte. Tak si prajem pekný zvyšok dňa, niekto dobre odsýpa. Ďakujem pekne, držte sa, ahoj. Čau, čau. Takže toto bol veľmi inšpiratívny rozhovor s Michalom Lakatošom ohľadom otužovania. Ak začínate rovnako ako ja, dajte vedieť, ak ste v Bratislave, môžeme skočiť do jazera aj spolu. Pre viac takýchto podcastov, rozhovorov, náhodných telefonátov odoberajte náš YouTube kanál, prípadne sledujte náš Facebook, alebo proste buďte zdraví, funkční a výkonní a verím tomu, že sa niekde na nejakej akcii stretneme. Čaute!